priatelia, som tu po možno 3 alebo 4 dní, dobre nevadí, neviem presne koľko, ale dnes toto video robím hlavne na môjho manžela kvôli tomu, pretože minulé video, minulý prank mi vôbec nevyšiel a dúfam, že teraz tento, čo na ňo chystám, že mi vyjde. A keď už ani toto mi nevyjde, tak totálne prestanem robiť na Jana videa, tým pádom je môj manžel lepší než som ja, ale čo nemôžem dovoliť, že je lepší než som ja a preto som tu nemohla byť, tieto 2-3 dní som preto na ňo nemohla robiť nič, pretože som čakala na delivery, pretože som si dnes na ňo objednala, lebo to v obchode není, tak som si na ňo objednala falošné žreby, že sme vyhrali 100 000 libier. Myslím, že mi to vyjde, dúfam, že mi to vyjde, pretože keď už mi fakt toto nevyjde, tak si sama sebe možno ubližím s tým, že prestanem robiť na Jana videa, nech možno potom robí len on na mňa, ale ja to nemôžem dovoliť. A myslím si, že s týmto ho nachytám dnes a že mi to vyjde a som zvedavá na jeho reakciu, čo vlastne spraví. Čiže mám tu jeden falošný tiket, že vyhrali sme 100 000 liber a jeden je normálne z obchodu. A na tom, čo je v obchodu, neviem, či tam dačo naozaj bude, to by bola sranda, keby tam fakt dačo bolo. A jeden je falošný, na tom falošnom, že sme vyhrali 100 000 liber, priatelia. Tak myslím si, že pred Vianocami by to každému z nás padlo vhod, vyhrať taký dobrý darček. A preto si sama sebe držím palce. Nech mi to už konečne vyjde, pretože minulé video bolo katastrofa, ja som sa na to tešila, pripravovala a nič z toho nebolo. Tak, dúfam, že mi to vyjde, priatelia, držte mi palce a ostaňte so mnou až do konca. Neviem ešte, ako to spravím, ako to zahrám, pretože mám 2 žreby a budem musieť najprv spraviť ten žreb, ktorý je originálny, čiže čo není falošný. A potom to začne tým, že zmažem ten druhý a tam bude výhra 100 000 liber. Tak mi držte palce a uvidíme, čo z toho všetkého vznikne. A modlite sa, aby mi to vyšlo tentokrát. Čau. Tak priatelia, som momentálne dole v kuchyni a potrebujem dostať Jana von nejak z domu, aby som mohla schovať kamery a pripraviť tie žreby a ja už normálne ani rozprávať nevládzem. Ja som zadýchčaná. No dobre, priatelia, držte mi palce, ostaňte so mnou. Idem pripraviť kamery, poslať Jana do obchodu, nech ide kúpiť malinovky alebo dačo, proste to je jedno čo. Nech pripravím kameru a nech sa začne show. Čaute. Ja mám schovať tú kameru. Je čas zavolať Jana dole a poslať ho do obchodu. Nech to ešte lepšie pripravím, ale hlavne, že už kamera je schovatá a to je podľa mňa to hlavné, že ju neuvidí a preto som aj tak, ako som, takže som skrčená, pretože som schovala kameru, keby som sa vyrovnala, tak som tak a to by ma nebolo vidieť a to je zle, tak preto, priatelia, nechám kameru už ísť a zavolám Jana, nech ide do obchodu, aby som ešte mohla pripraviť to, čo chcem spraviť. Ostaňte so mnou, držte mi palce a nech sa začne táto show. Držte ma. Chudé, Monfej. Jano? More? Jano? Cășuco? Vedere ce sono, să mai zic că queres. Și aici s-a descrepat și aici te ținut care să nu bani. Și să descrepa. Tak na kanał też mam te jola wiesz, aici tu mam de sklepa, że ja mogę ține zware su pani. A co kam jest? Țin mam pani, țin mam słonecznica. Aj, man, digniaro, ande buci pira, afgane, agri man digniaro sa to jamis.
A sa ďaha uprendre izba, mu kea tuke televizorista pa izmange penea, na neame paňori? Petra, dám mu dike se okana možno. To tuke čiapka po šerote tu duka lokana. Dám paňkami. No to je ksavo. Alebo cin džus, na cin pani Marinovky ostrá. Ale čače stuke tvoja čiapka po Ale šerote? dema pokoji. Jano okana tu duka balvalina vri, to tuke ja čiapka po šerote. Lukavka davčina, Maraka di pače na nodu. No, tak. 1-0 pre mňa, naozaj išiel von z domu, takže je vonku, čo mi je ho aj ľúto, pretože ho naozaj, priatelia, ho bolia uši. Čo si myslím, že to je dosť bolesť, pretože viem, čo je to, keď vás bolia uši. A ešte dokonca je vonku vietor a išiel von bez čiapky, chudák, dúfam, že sa mu nič nestane a že čo bere, že mu to pomôže. No, takže priatelia, pokým príde, ja si musím pripraviť. To mám toto a ideme na to. Budeme teraz čakať na Jana, pokým sa vráti z obchodu. A potrebujem nejaký cent alebo dačo, nejakú penu, aby som to mohla dať dole potom, hej? No, takže už mám aj cent, neviem, či to tam z diaľky vidieť, ale nemôžem byť tam, pretože neviem, kedy sa vráti, ja mám obchody úplne blízko. No. Tak nech to mám už ja pripravené, to je hlavné podľa mňa. Dúfam, že ma je dobre odtiaľ to už ide, ticho. Cimžal. Cimžal. Thank you. Šila mi face na. Me tu keď henžom to tu keď čiapka pošero. Ale palis sa na sove a palis decháva sokere aj čande zupre. Anča pohari spia v paňoli. Kajčas. Kaj tu keď slnečnica čožal. Nikaj beša naši beša to šte? No, že na vás keď máš kúpil, te pašľou, vašo tam púčal. 100% ananás, mango cinžal. Čoske? Na čo? Kaj sa vás zaviť? A čoske sa vás zaviť? Čo má z mangávy? Ale kaj sa vás? Andy sklepa. Čoske? Na cinžal nič. Cinžom? Co? Kam jeste žáno čače so cinžom? Na kam jeste žáno to pajsuske pučes? Ty kokos. Najprv mám tam pučes a pajske ze šreana. Na kam jeste žáno? No tak pali so, som tu Tá vaše veľké penso cinžal. Nič. No tak pali so? No tak nič, no to som. No čo som cinžal? Ha? A na kraja prima vika. A na Soske. Soske. Soske po te kravika. Na isto na kraja prima vika. Ena. Petra Makulman jaba penso cinžal. Fatale. Dedu ma. Co cinžal? Dixi káftke. Co to cinžal? Laso s mange cinžom. Co ty vyhrají na 100 000 libry? No? A nadik? Ten John je zločinské a min herní da baví nás dýní. Baví nás, kanastra mi baví nás. Či nabaví nás ten John? Erika šuky sa vás. No tak skúsi nás, no a so, pre šťastie nič nevieš, nedáš. Dajú čino čaval dýní pena. Lače z madik.
Moda zemino tire prostosti so tutti ne skody. Kera v telečina. Moda zemino, čaj mi ďalej zlačiská nabaví na kala delní pena. A moda na ne devil star den zlačis, a moda na pína. Kera voda telečina. A ke moda zemino? No tak kera, na kera. Aj na. Petra, sledka sa tam. Kera, ale Madik. Kaj duma, Madik. Zodikava, Hengaruvis. Agora eu sou muito querer escutar teu aí. Mare sa to da fejzeni minel. Daj Máte pokoj. cinďal tak- Oda cinđo mange na Keď majú tie cinďal, tam máte určite na vás vydavu. Co im? Zika. Soda! Ty mali zika svojim. Nasikala v den miro. Pochopí dneska ale sketu aspoň? To nič me si kľuvava. Ty vole. Nič na vyhrajím jam. Zíkal sa. Nič. Vyhrajím jam vari soko doj? Tana? No to na vyhrajím jam nič, no to A som. koda som sketu keď duj cinďal? Hej. Petra. No, Avaki. užaj. Penavke avaki tke penav. Avaki. Avaki tke penav. Sorry. Tem avaki tke penav. Sokrezi. Je to tam! Je to tam! Je to tam! Je to tam! Nada! Daj mire! Nada! To sú moje vyhrajím jam. Vyhrajím jam. Je to tam! Je to tam! Nasikala. Zika tke penav. Odaj mire! Będziu nasikala. Keda. Odaj mire! Je to tam! Vyhrala som! Ja som to vyhrala! Ja som vyhrala! Nada! Kde si vyrenžal? Vyhrajím jam. Keď si? Je to tam! Keď si vyrenžal? Jo. Mala keď si vyrenžal? Na penaltu, keď si vyhrajím jam, odaj mire love. Hej, myslím tke rov. Navčíka kapenis. Vera Jsem Dunesa. vyhrala. Jsem si kot sketu. No. Jsem si kot Nasikala. vyrenžal. Odaj mire. Jsem zika. Napačáha. Keď si? Ani vyrenžal si to. Kalo môj napačáha, keď si vyhrajím jam. Vera, keď si vyrenžal? 100 000 libry vyhrajím jam. Napačo. Je to tam vyhrajím jam. Jsem zika. Ale zika. Jsem zika. Dik si kam, dik. Dik hes, dik. 100. 100 000. Dik hes, raz, dva, tri. A tri hin тут прода, keď te vyhrají nes, dik hes. 100 000. Zika, čačes. Dik, dik. Me tu kenata, da odaj miro. Zika. Dik. Raz, raz, 100 000. dva, tri. Ja som to povedal. Máš kanál, co to nada? Zika, ani vera da będzie to. Na! Vera, zika, tu na. Dik si kam, no. O zika. Na, dik. Na manganda. Petra, zika, keď na ilma buchal. Dik. Joj, zika, ani vera. Tem zika! Na. Tem zika. 100. 100. Ty vole, to ti šibe. A my vyrenžal aj čilové. Odaj Miralove, tu na vyhrajím jam. Joj, Pane Bože, láskava dobrotila, joj. Petra, vyrenžal, hej. Kada na vyhrajím jam nič, kada Miralo so. Kada ti kada napadne, že zej, kada te cíl, čaj. Demange oda pále, keď te na odaj Miro. Je to tam. Je to tam. Joj, Bože môj, joj. Ja som šťastný.
Chcem mám motoris. Motoris. Keď dovolenka jazz. Kada već peka Vavrisa bolo. Ale daj Miralovo, daj Rantilovo, dávam to do pále. Kaj som? Hej, odaj Miralovo, dávam to do pále. Dávam to do pále, daj Miro. Ja, hej, co mange peniaz skori. Kaj oko da mange? Kaj, so? To voda. Napríklad to také desky čaj. Kaj čas? To desky to také, že úplne povierené v 100 000. A so skeďo za kana tele tepelo a mama keď to skep to, hrajíčam. a kana svojim prekladať. Nikto nám musí len dať ten žalel hoj vyhrajíčam. 100 000 čaj vyhrajíčam, hej. Перестав, nikto daj, hotovo to dať. Ma nikto dať, to je hotovo 100 000. Odaj Mirelove. Anake. Me tu te nada voda, odaj Miro. Anake tke penav. Anake. Kaj čas? A ja te to také. On ide, ľudia, môj muž sa naozaj zbláznil. On naozaj ide k mojim rodičom im povedať, že sme vyhrali peniaze. Ja musím ísť za ním von. Dik on naozaj išiel. Ľudia, viete čo to je? Kde? Jano Kajčas, hej! Dá sme tu pranko, že vodajú falošno, že nebo z Kajčas a Vandre a Avriči leča Jandre Korkori. Kalumuj, da soke za kalumuj. Sada falošno pranko, kalumuj. A Andre tu ke penava, ja Vandre šil Kajčas. Sa su da kada keržala kana prima? Mo da has falošno žrebo, so da nahas čačikano. Joj, su da keržas. Kaj ma džahas tele kamen, da te penel. Sada falošno pranko, na chatina falošno. No, takže vyhrala som. Vyhrala som, priatelia, pretože mi to vyšlo. Nachytala som ho. No a tu je odpoveď. Toto bolo falošné. Kada has o originálno so cinžom sa uprena vyhrajinžam nič. A kada has falošno. Priatelia, nána has to skutočno. Myslím, že sa mi to povie. Kajže has? Soka me has tu kete cineli mar nevo motoris. Kajka me has tu žalpe dovolenka. Dovolenka? Aké dovolenka? No aká naleváš káča, to má si káča. Aká nagleváš káča, čokoláda do diača. Dovolenka, dovolenka. Priatelia, pozrite sa, dovolenka. Kde našla? Pozrite sa, auto kúpila nové a dovolenky tu má. Petra, říkám, tu to neviem. Takže priatelia. Takže priatelia, spravila na mňa prank, dobre, že mala falošný tiket, takže takto vypadá. Takže priatelia, takto je. No tak Lea Kanak. Oda nás vyšlo. Babi čačeš činžolan, ona kada kukalo. Kukalo, tu máš.